20. august 2024, chata Nemcová. Morská výška vyše 900 metrov. Pekne upravená QR kód, výhľady super, aj kameru tu máme, sledujú nás. Tak, Nemcová, vrcholový bod našej trasy nad Revúcou. Spolucestujúci sú hluční, ale to nevadí. Medvedov sa nebojíme. Takže chata Nemcová. Tak ešte raz. A tie výhľady stojú za to, aj keď dneska je dosť veľa mlieka,